Pekný deň! Dnes si predstavíme projekt e-kasa a prechod na nový spôsob podnikania s online registračnou pokladnicou. Elektronická registračná pokladnica sa mení na online registračnú pokladnicu. Od 1. júla je používanie novej e-kasy povinné pre všetkých podnikateľov, ktorí využívali registračnú pokladnicu aj doteraz. Nemáte sa čoho báť. Je to jednoduchšie ako prejsť jednu úroveň v počítačovej hre. Poďme sa na to pozrieť krok za krokom. Na portáli finančnej správy elektronicky požiadajte o pridelenie kódu pokladnice, teda e-kasa kód. Po preverení údajov vám finančná správa pridelí e-kasa kód. Ak máte online registračnú pokladňu, stiahnite si inicializačný balík, ktorý si nahráte do pokladnice. Chcete využívať virtuálnu registračnú pokladňu? Stiahnite si aplikáciu Pokladnica pre váš mobil či tablet. Nezáleží, či máte Android alebo iOS. Rovnako treba elektronicky podať žiadosť o pridelenie kódu pre virtuálnu registračnú pokladňu. Prihlasovacie údaje s kódom pokladnice dostanete poštou do vlastných rúk. Prihlásite sa, aktivujete si aplikáciu a hotovo. Ak si neviete dať rady, všetky návody a postupy nájdete aj na portáli finančnej správy. Pomôžeme vám aj na našom call centre. Alebo sa priamo spýtajte mňa na našom portáli alebo na Facebooku. Tak a máme to hotové. Teraz je čas na sladkú odmenu. Napríklad na krtkovú tortu.